Čus. Dneska som sa rozhodol natočiť po dlhšej dobe tutoriál. V tomto tutoriáli vám ukážem, ako stiahnuť GTA San Andreas aj so sampom. Je to plná hra. Dobre, napíšeme si tu GTA San Andreas plná hra plus SAMP. Zrejme, na čo sa používa SAMP, tak to je na to, aby ste sa mohli pripojiť aj s inými hráčmi na hru. Dobre, dáme si toto. Nebudem si dávať nejaké takéto, čo majú 18 lajkov a je to bez SAMPu. Asi natočím aj sampu. Musím si stáhnuť. Dáme si tento, neviem, jak to volá, nejaké písmenka. To tu stahuje. Takže, tuto to už máme aj spustie, už sa mi to stiahlo. Stiahovalo sa mi to asi tak 40 minút. Dobre, a ideme to nainštalovať. Je to 100% bez vírusu. Tak, a tu sa mi to už rozbaluje na pracovnú plochu. Dobre, ja to asi stopnem, dokým sa to extrahuje. Takže už to máme na pracovnej ploche. Otvoríme si to a otvoríte si toto GTA San Andreas. Toto už máte GTA San Andreas. Teraz som sa istý, či to potrebuje aj nainštalovať. Neviem. Áno, to môžeme už aj hrať. Tak, čuuu.